Чауки, чауки, люди! Я вас здравим при нашем 15-м, пребога, 18-м летсплей. Dosť dlho som nehral Minecraft. Uvidíme, ako to bude vyzerať. A kde som teraz? To ako vážne. To len takto tak pohodený proste niekde. O, tento strom ešte som si chcel prerobiť niekedy na budúce. To ešte neviem kedy. Od minulého dielu si nepamätám, čo som robil a nemám nič nejaké extra pripravené. Ale napadlo ma medzi časom, že tam... Momentík, ja skúsim pozrieť, že ako sa tam dá dostať. Rozhodne, ako sa tam dá, nie ako sa tam nedá dostať, ale ako sa tam dá dostať. Tak... Porozmýšľajme. Jau, au, presne to bol môj zelo životý sen za tam. Spadnúť. No dobre, takže to bude asi v tejto úrovni. Pekné, nepekné, bude to sexy. A to je hlavné. Aaaa, spadnem. Jau, no, aspoň dve srdiečka. Žil som, to je hlavné. Možno. Dobre. Ako mohol by som sa nažrať, to by bolo to najlepšie, čo by som mohol spraviť, čo by na to. Mimochodom, od minula som to tu ešte neopravil. No to poznáte, komu sa to chce opravovať. Momentík prašacka. Čo tu mám? Tam sexy. Fúha, som strašne dlho nebol na Minecrafte. Som si predtým pretočil diel, ja už si aj nepovedám, čo bolo posledné. Ja jasne bol sklad posledný. Sexy sklad. Takže už máme základné farmy za sebou. Spravíme si teda ešte, ja jasne, som vám tam zobudol, aká to bude farma, bude to 3 farma, a tam tá ďalšia, zase, ale na brezové dreva, nech môžeme robiť konečne poriadne dizajny. Takže zo pár si natiažíme takto dreva, vlastne ho mám v čestke, nevadí, aspoň si natiažím drevo, to je predsa to najlepšie, čo som mohol chcieť. Čiastka sa mi tam moc si nepáči, ale no mám smolu, že čo vy na to. Tak to zoberiem ešte drevo. Zoberiem drevo. Tak, týrcem nechám sem. Prebo aj dneska mám takú slovenčinu, ako aj ľudový čtúr nemal. O, to som pravil, že toto prerobím. Ježi, nelaguj. Momentík. A takto, jasné. Diamanty, sexy diamanty, jak majú byť, oni sú tie primátony. Ah, počkajte. Kedy som vyťažil tie diamanty? Možno by ste to už ani nevideli na videu, ale už som za kamenou kusok ťažil. Kusok viacej. A by ma zaujímalo, kde mám brezové saplingy. Ak nejaké mám. To si tu nerobíš srandu, ja si fakt nemám brezové saplingy. To je loot. No dobre, tak tento diel bude kúsok výprava. Idem hľadať brezové saplingy, čo bol môj úplne celý životný sen. Preboha, na čo mám toľko trohiel, a to už je cobblestone. Joj, som celý šťastný, ešte aj noc začína. No nevadí, aspoň bude predal. Skač. Skač, o. 1 510 000. Skoko vyššie. Oho, pozrite, aký bugnutý proste, čo to je, kameň, hlina. What the hell. No si toho rizku sak zabugovať, ale celkom sa mi páčia, to je hlavné. O, koľko to je dole. Au. To bolo schválne. Schválne. Whatever. No čo, ak sa vám fakt nepáči ten môj slovník, tak mi môžete oblízať petu, čo by na to. O bože, koľko bude vás natáčam? Vy to viete, čo ja to teraz typnem. 5 minút. Oh, som sexy to určite uhadol. A vy mi teraz tlieskate všetci naraz. Dobre, netlieskate. Mimochodom, mne sa strašne páči... ten... Terry. A počul som teóriu, vraj je niekde tu na dne jazera.
Buď som slepý, alebo ho nevidím. A tu je. Toto je vraj ono. O, je to ono. Čo má? I tu je, je jasné. Presne tak. Idem sa utopiť a niečo... Cerema, že ma niečo i tu je. Tak, ďakujem. Ideme. Plavej hore, plavej hore. Však za to. Á, brezové drevo. Presne tak to bol môj celoživotný sen. Bude to horie, nes brezové drevo. Ale vidia, som ho tam aj niekde mal. Mi je zaujímavé. Ono išiel creeper okolo a zničil mi brezové drevo. Nevadí. Á, ja viem, ja som ho mal hore na strome. Nevadí. Tak zase na budúce. Aspoň uvidíme kusok breza. Bez jeho dreva. Uhni strom, debilný. Uhni strom, normálny. Nič si nepočuli. A tento creeper je to tak... Bože, koľko je tu creeper? Počkaj, som povedal skeleton či creeper? No dobre, díky creeper. Prvýkrát ti ďakujem, že si mi... Zdochni. Ale nevybuchuj, iba zdochni. Ježiš, ty kokos, koľko tu je tých creeperov. Hej, tak neznášam, ty kokos, to je... Čo to majú spawner pre boha, alebo čo? Ty kokos. Ja to nerozumiem. Ako takúto dieru len takto nech spraviť, no tak to by som si ani ja nedovolil. To je fakt nejaký debilný creeper, ktorý má... nedovyvinuté mozgové závity. Ježiš, lag. Aha, jazierko. Ale... To len skrz toho debilného creepera. Jak hovorí kamoš. Dokonca aj posluchač teraz na Skype. Oči mu vyšklbem. neber to ako kopírovanie, ale... Hodilo sa to teraz, vieš ako. Tak si počul, nie? Ty kokos. Daj brezové drevo. On, brezové drevo, sexy. Neber zombík. Ja tak ti nič nedám. Neverč, ty kokos. Dám ti akorát tak jednu cez zubu, keď chceš. Neser! Ser ma tvoj hlas. Držbu. No však za to. Jak ma poslucha. Ty kokos, neser, lebo ťa zničím. No. Lebo ťa zničím. Skôr. Neser, zničil som ťa. Ježiš, s debilným creeperom, debilným, ktorý nemal rozumnuté mozgové zábity, ty kokos. Vás sa to koľko nás spawnovalo? Vy tu máte fakt spawner, alebo čo? Ty kokos, ja to nerozumiem. U nej tí creepery si myslia, že sú bossovia a pritom len takto prídu odbuchnúť ty kokos dieru do polky lesa a... Moc to od nich pekné vytvorenie sú, nejako odo mňa, mám aspoň sexy vytvorí. On rovno pod tou brezou, ježiš, to je taký... Veď viete. Snáď. No dobré, daj mi brezové drevo. To mám rád, to je sexy. Ty kokos, toľko creeperov je tu snáď ani za... ...obdobia maďarských... ...šľachtičov. Nebolo. Je aj ty debilný creeper. Jaj. Ty kokos, pozor. No dobré. Tak máme brezové drevo. Mám to istotné, koľko nám to trvalo. Stať. A trvalo nám to. Áááá, 5 minút. Mám 5 minút do cesta sem, takže... Repo.
tak to proste obria diera do zeme a... Jak ja neznášam tých debilných creeperov. Oči im treba vyšklbať. Ale nie, dobre, nebudem kopírovať hlášky. Je to... jedného. OK, som naspäť. Trošku som si upil z pohára a... môžeme pokračovať. Preboha, videli ste to? Jak tam... sliepka proste vysrala vajco. To len tak proste... zhodí vajco a... je celá natešená. A za mnou ide pavúk, ktorý sa ma snaží znasilniť. Ja mu zdrhnem, pretože som... ešte rýchlejší. A, Enderman, čau. On drží v ruke ovcu, čože aj... a, nie to je len ovca pred ním. Čau, Enderman, ako sa máš? Asi nie moc dobre. No dobre. Kde si? Zničím ťa sekerou. Dokonca diamantovou. To je čestná smrť. Nemizni. Presne tak, zober si do ruky kocku. Grassblock. Oň, daj oko. Nestrieľaj do mňa, ty debilný skeletón. Ani ty skeletón, tiež ťa nemám rád. Ani ty creeper, tiež ťa nemám rád. Ale nevybuchuj. Vrajím, že ťa nemám rád. Veď ty kokos, nestrieľajte do mňa, lebo ja do vás strelím. To bude viac bolieť. Á, tam ešte sprevo alebo druhého dielu. Ten stĺpik. Joj, to boli smetné diely. Ty kokos! Do koho si myslíš, že ideš? A niekde tu za mnou za sebou chol creeper. No to by nebol diel bez creeperov, však. Ja mám pocit, ako keby som mal najväčšiu smolu proste na tých creeperov, proste. Oni sa len tak spavnú za mnou a potom to všetko rozbijajú. Ja to nerozumiem. Proste chobotnica tu len tak si myslí, že je boss. To je peníž. A čo chobotnica? Ty si tiež myslíš, že si boss? Ale nie natoľko ako ja. Oh, zase som to netrafil. Presne tak, to bol môj celoživotný sen vyskočiť sem. No čo, prasce. Prasacka. Už to zase škaredé celé takto rozgrifované, takže budem to musieť nejako prerobiť. Nejaký dizajn tomu vymyslieť. Aj keby neboli tie creepery, nebolo by to tu také rozgrifované. Ale pozerajme sa radšej na tie krajšie miesta. Toho! Dobre. Ježiš, skoro som sa zase zrýpal. Dovnútra ja tu mám bone meal. Pravím, že tu mám bone meal niekde. Bone meal. Pravím, že mám bone meal. Pravím, že mám bone meal. Však za to. Tak. A... ideme. Nadropovať brezové drevo. Jedno. Bože. Tak. Trošku tomu brezovému drevu spravíme priestor. A zasadíme. Necháme vyrásť. A sťažíme. A mohol by aj dropnúť niečo, to by ma veľmi potešilo. Už sú dve, pozerajte, tri dokonca. No, bude farma. No vlastne, tak by som to tu ani nerobil. Tak, dobre, daj drevo. Tiež musím nejaké, tej farmy nejaký pekný dizajn vymyslieť. Čo tak
tak nosem s tou nom. Čo vy na to? Šlo by to čo? Nemám taký kúsok voľného miesta, kde by som mohol zasadiť brezový stromček. Tu rozhodne nie. Oh, tu je také krásne miestečko. Už chcem konečne nejaký poriadny priestor na brezové dreva. Koľko ich mám vôbec teraz? 34. Okej, skopiem toto. Dobre, díky. Za. Ó, teraz to bude fajne. Tak, díky. Bol môj celoživotný sen, aby ste mi takto dropovali. Tak. Ó. A tak aspoň stack bude stačiť. Z toho vyjdu približne 4 stacky. Tohto sexy drievka. Môžeme začať stavať. Z čoho spravíme podklad celý dirtu. To bude najlepšie. Potom to aj tak asi prestávame. Alebo ja mám lepší nápad. No, už som chcel napísať telomka home, ale to by mi nejako odtiaľ to extra nepomohlo. Joj. Prečo to je tak vysoko? Tak dobre, vieme, kde to chceme postaviť. Myslím, že máme na to aj dosť materiálu, snáď. Tak uvidíme, čo to prinesie. Dobre. Musím teda veľké sa mi to nechce stavať, to bude iba také mierne veľké. Jojaj, iba to iba ja dokážem vymyslieť také slovo, že mierne veľké. Slovo. Super. Ja dávam tomu slovenčinovi dneska. Je drop. To. Tak, to. To potom roztriedím niekedy, na budúce, keď sa mi bude chcieť. Som zvedavý, kedy sa mi bude chcieť. Dobre, ale to teraz nerozoberajme filozofiu. Tak. To bude základ. Presne tak, spadni. To je najlepšie, čo môžeš spraviť. Jo, ešte, že existuje takto nadropený fajne dirt. No dobré. Takže na tej bude farma. Tu budú... Toky a pod tým budú torče. Nie, na tomto už budú torče, tam bude toto, to znamená. Tu, na tento... Za to postaví všetko. OK. Ešte vymerať asi veľkosť. A vymyslieť design. No. Fúha, ako by som to spravil ten design. Čo by na to? No, nejak uspravedlňujem sa, že to je viac menej taký tichší diel, ale... Presne tak, spadni. To bol môj celoživotný sen. No, ale... celkom dlho som netlšil a zase som trošku mimo. Celkom dlho, týždeň. No, týždeň, viac ako týždeň, omalo viac ako týždeň. A... Proste to vyndiete z formy. No dobre, budem musieť viac natáčať. No, a teraz som ani nenatáčal kvôli tomu aj, že... Proste a jasne. Nebolo času. Tréningy, preteky, tréningy, vy to poznáte. No. Vy zrovna nie, ale... Poznáte, keď nemáte čas, tak proste... Niektoré veci musíte dať preč. No, čas. Mal som čas, ale zase, keď som mal čas, tak sa mi nechcelo točiť.
Nebudem hovoriť, že som úplne nemal čas. Tak. Čo myslíte, aké veľké to bude môcť byť? Na brezové drevo. A tak myslím, že zase tak veľké nebude treba. Keď tak bone mealy mám. Ježiš, ja tu mám fortune, ja to ťažím, tak to nevadí. Však koulu je dosť. Tak. Dobre. A môžeme postavať. Dobre. Čo mi na to môže byť takýto štvorček tunak? Že by som tomu ešte spravil nejaký super design. No, mohli sme nejakú tunak zabudovať. No zase nejakú extra veľkú 3 farmu nepotrebujem, to je pravda. To ako bola tá predtým preboha, na ňu som robil toľko tých surovín. A tak dlho preboha. Až, no dobre. Na... No, či si to zrátam, či to bude vôbec efektívne, či sa to oplatí. By bola na tomto bloku stena, no na tomto bloku stena. To znamená sem. Na tom bloku stena 1, 2, 3. Tu by bol jeden strom. 1, 2, 3, tu druhý. 1, 2, 3, tu tretí. Takže ešte tak o 2. Vlastne o 3, aby som tam mal kam dať stenu. Och ty kokos, celkom výška. Teraz úplne vidím, ako spadnem teraz. Joj bože. Čo len vidím, že spadnem, ja som to prestával. Som ani nevidel, na čo sa používa prestával, alebo že na čo sa používa prestával, takže som sexy. Dobre. No dobre, vedel som, že to bude malé a je to už celkom veľké, ale to sú len tak polemika povedľa. Dobre. Dúfam sa, že tam budú spawnovať creepery a keby aj náhodou, hej, taký oči vyšklbem. O bože, úplne vidím, ako to bude nudný diel. Dobre, ako som to plánoval. Tu. Preboha. Pravím tu. Takže až tu. Ustačím si to tu. Tak, sem, sem. Sem, sem. No moment, ono keď bude potom... Tirt. Tunak. Nemám hento, sklo. Takže to bude takýto dizajn, tak ako predtým. Následne. Tu dám asi toto. No, na to by som mohol dať dizajn takýto, smiešaný so sandstoneom. Čo by na to, že sem by som dal, sem by som dal sandstone. Joj bože, dneska mi ide. Šlo by to, čo by na to. Sa mi nechce ísť tam po sandstone. Kde tu bude? Hento. To sem. Sem, sem, 3, tam sú 2, dobré. Bo čo je to, čo to bolo za zvuk? Sem. Hlavne, aby sa mi to nespalmol creeper. Oh. Mne, aby sa nespalmol creeper, ha. Pomôžte, kto koľko tu majú, a preboha stromov. 2, 3, 4, 9.
To si ze mě děláš prdel, ne? Ty musí být větší jako 9 stromů pre boha. Však z toho by se mi nadropil ani nič. Dobre, to časom spravím. A ja si len nejakým záhadným, ešte mne neznámým spôsobom dojdem domov. A už mne známym. Neznámym. Známym. Tak. O bože. Ty kokos, nelaguj, lebo ťa predám. Pravím, prestaň lagovať a prestaň sa spawnovať, ty skeleton, skeletonský s enchantovaným lukom, čo ťa nemôžem teraz trafiť kockou. On si myslel, že ma ešte trafil. Ha, smola, hlupák. Presne tak, zavriem si dvere pred nosom, to je to najlepšie, čo môžem spraviť. Dobre, sklo nemám, sen s tónom hore. Dúfam, nebudem chorý. Ďakujem, myslel si oči, sakra, sakra, sakra. Prežijem. Ja som boss. Presne tak, zober dyňu, to je to najlepšie, čo môžem spraviť. Na keď dyňa by sa tam možno vyhodila, ježiš. Dobre, v prvom rade si to tu osvetlím. Keďže už viem, ako to bude. Ježiš, ty debilný, tento, kto si? Ukáž mi svoju pravú tvár. Tak sem. Dobre. Teraz je to sexy. Čo by na to? Sem. Dobre, týmto smerom pôjdu tieto. Tak. No, mohlo by to vyzerať dobre ešte s tým sklom. Lina, choď preč, nemám ťa rád. Čo vy na to? Mne sa to celkom páči. Už to tu bude celé osvetlené stiny nejako s pravým podobným dizajnom a... No, dobre to vyzerá. Prvýkrát si musím zatlieskať. Dobre, takže do budúceho dielu, že 6 hodín. Bože, keď som začal natáčať. Preboha, zase mám z toho hento dilemu, ale nejako sa to volá. Proste, hento, čo to je dneska. Jo, dneska mi to fakt ide. Ja neviem pomaly, čo hovorím, čo povedať. Bože, fakt už neviem, čo hovorím. Vypadni, teba budem používať ako stenu. Možno aj ako... zubnú niť. Tak jo, trošku si to postavám väčšie. Fakt len trošku väčšie. Nechrč. Uď ťa dám vymeniť. Presne tak, spadni tu, to je ten najlepší, čo môžem spraviť. Tak dobre, ale viacej toho nemám. Nielenže toho nemám viacej, ale takisto... ako toho ani nemám viacej, tak nemám ani... ako sa dostať hore. Čo bol môj celoživotný sen. Dobre, až na tú hlinu tam, v ktorej vlastne bude toto. Tak. No ty kokos, vážne, až na tú hlinu tam, tak by to šlo. Ako vyriešime hlinu?
Vymeníme ju za niečo. Jej bože. Keď by to šlo vymeniť tú hlinu. No dobre, uvidím, aké to narastie. Hlavná vec, že to bude zvonka vyzerať dobre. A na dneska to bude naozaj všetko. To celého dielu si toto pripravím. Ukážem vám, ako to funguje. Ukážem vám záverečný dizajn. Pravdepodobne budem pokračovať v tomto dizajne, po prípade tam niečo vylepším. A do budúceho dielu si už niečo pripravím a viac menej to už bude spomínaná Pumpkin Farma a spomínaná Melon Farma, ktoré budú, nechajte sa prekvapiť, niekde v týchto miestach. A ja už mám aj niekoľko nápadov, kde by mohli byť. Takisto v ďalších dieloch by som chcel takisto už aj tamto dorobiť, pretože sa mi to prestáva páčiť. Hlavne tam tie dreva, tie nejako už porobím. A no, proste do budúceho dielu sa už máte na čo tešiť. Už to nebude len takýto doslova ospalý diel, ako ten niektoré diely, ale už to bude o mnoho lepšie. Snáď. Ešte takto na záver by som chcel poďakovať za to, že ste mi dali, ste mi prispeli na kanál odbermi. A fakt si toho vážim, že ste mi dali až toľko odberov. No, až toľko odberov. Od posledného videa mi prišli 3 odbery, čo ma neskutočne teší. Mňa vždycky poteší každý jeden odber. A už keď som mal 14 odberov, som si vravil, že no tak to už nepôjde vyššie. A to už takto tu nak zostanem a proste skončil som a dosť. Ale no, vidíte, už mám 22 odberov a namiesto tých od 15 odberateľov som mal možno 200 zhľadnutí videa, tak už mám teraz 700, 800, momentík, niečo tu sa stalo, takže som späť, to iba ja dokážem takto v tom najlepšom ukončiť. A už si nepamätám ani o čom som rozprávala, ale to je sexy. No dobre. Ja si spomínam, o čom som rozprával. Presne tak, spadni sem, to je to najlepšie, čo môžem spraviť. No. A, jasné. O tých odberoch. Mňa vždycky každý jeden ten odber poteší a je to len vďaka vám, takže ma neskutočne teší, že už proste začína zbierať. Ďalej, čím viacej bude fakt tých odberov, tak tým častejšie budú vyzerať, budú vyzerať videá, presne tak, tým častejšie budú vyzerať videá, to bol môj celoživotný sen, to tak povedať. Ale tie budú lepšie videá, tie budú častejšie vychádzať a budem aj niečo už si prichystávať, niečo lepšie ako len takéto farmičky, šmejdničky, ale aj niečo o mnoho väčšie, nejaké lepšie let's play budú samozrejme a budem aj lepšie hry nejaké. Samozrejme, vy napíšte, čo chcete pozerať, celkom ako náhle som začal točiť Skyrim, tak sa to začalo celkom rozmáhať pri tých. Tak celkom vidím, že sa vám páči, ako točím Skyrim, čo ma teší. Teší. Teší ma to tak či tak vždy, keď pozeráte aspoň to video. Ten Skyrim budem fakt robiť, až budem mať kusok času len. Viete, ako ten Skyrim je strašný požierač, megabajtov to je hrozne slabé slovo, ale gigabajtov na počítači, lebo som mal som 4 videá, tie prvé 4 v kompe a proste mi to zaberalo 200 giga, takže je to žrút gigabajtov, ale inak je to v pohode to natáčanie a ďakujem strašne vám fanúšikom, že sa to rozbehli. A už to tu ukončujem 3 minúty, takže nezabudnite dať odber, čo ste ešte nedali, nezabudnite dať like a komentovať, ja na komentáre odpisujem, síce niekedy neskôr. A ešte by som chcel jedno zmieniť, že ja som písal popisky ku videám, ale k tým videám som proste a jasne zabudol uložiť ten popis. Takže, viac videí, už prvý strom, skúsim, aké to je efektívne, počkajte, dožerem si niečo.
A dobre, ďalej. Dobre, moc efektívne to nie je, teda. Keby to takto postavané, budem si musieť niečo vymyslí na to. Samozrejme, keď to bude v konečnom výsledku, tak tieto diery tu nebudú, budú takto zastávané. Bude to o mnoho väčšie, mám taký pocit, že niekde až potiaľ. A od toho, keď to bude potiaľ, tak od toho bude vychádzať ďalšie tajomstvo, ktoré si pre vás pripravujem dlhšiu dobu. V prípade, že to dosiahne nejaký väčší počet odberateľov, tak to tajomstvo vám ukážem. No, tajomstvo vám ukážem vlastne aj skôr, ale sa musím dostať odtiaľto. No, dobre, aby sme to už nenaťahovali a ja by som to nerobil 4 dní na... nedávalo 4 dní na YouTube, tak sa s vami rozlúčim. Niekedy pri informačke vám všetko porozprávam a čaute. Robím si srandu až teraz. Čaute.